Aj vy máte nedostatok miesta na spanie, je to aj váš problém, alebo len zháňate to správne riešenie do vašej detskej či hostovskej izby, ktorá má malé rozmery? Už sa vám stalo niekedy, že prišla k vám návšteva a nemala kde prenocovať? Alebo že chceli by ste viacej miesta pre vaše deti na hranie, ale postele zaberajú veľa miesta? Ak áno, pozerajte ďalej. Posteľ Betka je najpredávanejšou na Slovensku vyrábanou rozkladacou postelou. Naši zákazníci ju milujú kvôli jej všestrannosti. Čo to pre vás znamená? Viete ju využiť ako sedačku, tak ako ja teraz, ako jednolôžko, ako dvojlôžko a dokonca ako trojlôžko. To znamená, že traja dospelí ľudia na nej prespia a keď nepotrebujete, tak tú posteľ len stiahnete a máte z toho gauč, ktorý zaberá málo miesta. Teraz máte jedinečnú šancu vyskúšať si posteľ Betka na 100 dní úplne bez rizika. Ako to funguje? Veľmi jednoducho. Keď sa vám posteľ nebude páčiť alebo vám nebude vyhovovať, tak vy nám ju vrátite a my vám vrátime peniaze. Ak posteľ Betka nepotrebujete, ale viete o niekom, komu by pomohla, tak mu pošlite toto video. Pre viac informácií kliknite na link priložený k tomuto videu. Čaute. Dobrý spánok je Wood Service.